Takže priatelia, krásny večer znova. Ja som akurát momentálne úspešne dotočila video ohľadne bezlepkového pečiva, teda respektíve bezlepkového zákusku, ktorý sa aj tuto nachádza. A môjim cieľom bolo dotočiť toto video, lebo inšpirovalo ma práve k tomu, aby som uviedla nejakú hodnotu. A to, že ľudia si myslia, že bezlepkové, keď je niečo, je to veľmi zdravé a zdraviu prospešné. A samozrejme nie je to pravda, ide len o ďalší marketingový ťah, takže treba sa tomu vyhýbať. No ale zaujímavosťou však bolo, že ja som bola nažhavená natočiť video, lenže žiaľ Bohu okolnosti boli také, že na recepcii nám vypli svetlo, potom na druhom poschodí chodili ľudia, potom v ďalšej konferenčnej miestnosti nám opäť vypli svetlo a ja už zúfala, ja som povedala, ja to video musím dotočiť, ja ho musím dotočiť. Tak ja som sa rozhodla, ja viem, aj keby to malo byť na záchode doslova, a ja aj som na záchode, aj tuto točím to video, možno je ti to smiešné, možno nie. Ale to je proste život, teba budeš vždy skúšať. Môjim cieľom bolo priniesť nejakú hodnotu, ohľadne tých koláčov, čo je zdravé a čo nie. No a život ťa proste bude skúšať, či to myslíš naozaj s tým cieľom vážne. A takisto urob, ako som urobila ja, nájdi z toho pozitívum. Takže možno sa teraz smeješ na tom, že točím na záchode, ale ja som z toho obrátila práve na to pozitívum a máme tu perfektné svetlá, takže aj krásne priestory, takže nie to je jedno v podstate, ale ja som cieľ splnený, cieľ som splnila. Takže dám ti radu do budúcna, jednoducho nevzdávaj sa, život ťa budeš vždy skúšať, či to myslíš tým daným cieľom vážne. A je len na tebe, či sa vzdáš alebo nie. Ja som sa nevzdala, na 4. krát sa to podarilo a to video som dotočila, aj keď na záchode, no cieľ splnený. Takže z mojej strany všetko, takže chod do toho a aj keď ťa bude život skúšať, pokračuj ďalej v svojich plnení snov a cieľov. Takže maj krásny deň a ahoj!